Varím, varíme. Bez servítky vyhráme. A máš nejakú aj taktiku? Rozhodol som sa, že každému dám 0 bodov. Čiže si došiel pre výhru, hej? Tak na 110%, hej. OK. Za mňa je 100% matematické maximum. Takže Dušanovi za dnešný večer dávam... Vidím tam nejaké... Čakáme na peto všetci, čo povieš. Jednotku. Jeden bod. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.